Naša cestovná kancelária Hechter Slovakia má pre túto letnú sezónu pripravenú ako novinku Egypt. Začala by som teda takými menej známymi strediskami, ktoré sú novšie, kľudnejšie, stvorené pre relax. A to je konkrétne stredisko Safaga alebo stredisko Soma Bay. Tu máme v ponuke hotely, ktoré sú priamo na pláži s ponukou stravovania all inclusive. Ďalším strediskom je stredisko Makady, ktoré sa považuje za také lukratívne a také luxusnejšie stredisko. Tu by som vyzdvihla hotel, ktorý máme v ponuke, je to hotel Sunrise Royal Makady. Tento hotel máme v ponuke so stravovaním all inclusive, ale takisto si môžu klienti priplatiť aj ultra all inclusive, čo znamená rozšírenejšie služby oproti tomu all inclusive. Takisto sú tu rôzne aktivity, či už pre dospelých alebo detí s výbornými službami, jedlom a takisto aj ubytovaním. All inclusive samozrejme, že obsahuje minimálne 3-krát stravovanie do dňa, čiže raňajky, obed a večeru. Popri tom sa podávajú rôzne snacky, čiže po raňajkách sa podávajú na pláži, pri bazéne rôzne zákusky, sendviče, po obede takisto a nápoje. Nápoje miestnej výroby alkoholické a nealkoholické zahrňa all inclusive. Zvyčajne ten all inclusive sa začína ráno raňajkami a sa končí o polnoci, alebo ostatné niektoré hotely, ako napríklad tento náš, má 24-hodinový all inclusive. Slováci, ktorí sem prídu, alebo vo všeobecnosti klienti, by mali rešpektovať hotelové pravidlá. To znamená, že dámy by som povedala, že keďže je to moslimská krajina, arabská, málo hotelov dovoluje opalovať sa hore bez. Užívanie tých alkoholických nápojov treba rešpektovať to, že all inclusive 99% zahrňa alkohol miestnej výroby. Ďalším strediskom je stredisko Hurghada, ktoré patrí medzi asi také najznámejšie stredisko v Egypte. Tu ponúkame niekoľko hotelov s ponukou stravovania all inclusive alebo ultra all inclusive. Sú to hotely, ktoré sa nachádzajú priamo na krásnej pieskovej pláži s pozvolným spadom do mora. Takisto v hoteloch sú rôzne tie aktivity, ako som už spomínala, či už pre dospelých alebo deti, výborné služby a skrátka výborné podmienky pre strávenie príjemnej dovolenky. V týchto strediskách máme našho vlastného delegáta, ktorý sa stará o našich klientov, vlastne ich oboznamuje s prostredím a takisto im ponúkne možnosť zakúpenia fakultatívnych výletov. Keďže som študovala históriu na FIFUK, tak mala som motiváciu ďalšiu ohľadom antického Egypta, čiže Luxor, Káhira, Karnak a ostatné veci, to sú to, prečo som prišla sem prvýkrát. Tu by som takisto spomenula niektoré fakultatívne výlety, ako napríklad výlet do Káhiry na pozrieť si krásne pyramídy, takisto múzeum historické, alebo navštíviť papyrusovú dielňu. Ďalším výletom je napríklad známy Luxor alebo výlet na štvorkolkách do púšte, do beduínskej dediny a spoznať tak život miestnych obyvateľov. Ďalším výletom je napríklad výlet lodný na ostrov Giftun, ktorý mnohí hovoria, že pripomína Maledivy, pretože má krásny biely piesok a nádherné azurové more. Na tomto výlete si môžu klienti, majú možnosť si aj zašnorklovať, čo je taká výhoda, čiže spoznať krásy Červeného mora, alebo si požičať vlastne auto či motorky a pobehať si sami na vlastnú päsť okolie týchto daných letovisk. Do Egyptu ponúkame dĺžky pobytov štandardne na 11-12 dní alebo 7 noci 8 dní s odletom z Bratislavy alebo z Košíc. Dĺžka letu sú 4 hodinky. Takisto by som chcela pripomenúť, že v tejto krajine takisto máme vízovú povinnosť, takže klienti musia mať platný pás minimálne ešte pol roka po príchode domov z dovolenky. Víza vlastne už majú klienti zakúpené vopred, čiže vlastne keď priletia do danej krajiny, tak už ich tam bude čaká miestny delegát, ktorý im vlastne zabezpečí tieto víza, ktoré sa nalepia do pasu a takto je vlastne postarané o všetkých našich klientov.
Čo sa týka momentálnej situácii v Egypte, ako mnohí z vás vedia, sú informovaní z médií, takisto sme my spojení s našimi partnermi a hoteliermi a denne sme informovaní o tejto situácii. Vlastne konflikty, čo sa dejú, alebo nepokoje sú len v hlavnom meste v Káhire a daných týchto našich letoviskách, ktoré sú vzdialené niekoľko kilometrov, podotýkam niekoľko kilometrov od hlavného mesta, vládne pokojná, kľudná atmosféra a miestni obyvatelia sa tešia na našich klientov a sú vlastne pripravení im poskytnúť služby na maximálnej úrovni.